24 rodín zo spišských Tomášoviec dostalo kľúče od nového bývania. Nové dvojizbové nájomné byty im postavili za obecné a štátne peniaze. Väčšina nájomcov tak bytom prišla zadarmo. Veľa ľudí zo spišských Tomášoviec žije pohromade. V jednom rodinnom dome sa tlačia aj 4 rodiny. Obec sa preto rozhodla, že sa im postará o slušnejšie bývanie s nižším štandardom. Tá spokojná som, konečne budem sama, budem mať vlastný byt. Obec dala 319 000 eur do tejto výstavby a ministerstvo dalo 435 500 dotáciu. Niektorým nájomcom sa však vidí výška nájomného za mesiac príliš vysoká. 90 eur nájomné budete zvládať platiť? Asi nie. Tých 319 000 sa musia obci vrátiť. Väčšina nájomníkov sa na výstavbe nijako nepodielala. Za peniaze tak robili úplne iní ľudia ako nájomcovia. Podľa splnomocnenca Petra Poláka to vôbec nie je šťastné riešenie. Nikto v tejto krajine nemôže dostať v podstate žiadny majetok zadarmo a to, čo teda my preferujeme, je svojpomocná výstavba. Zjednodušene povedané, obec dostane stavebný materiál a budúci nájomcovia si dom postavia sami. Ľudia okrem toho, že nadobudnú bývanie, tak nadobudnú aj nejaké zručnosti, ktoré by mohli byť stupenkou na pracovný trh. Ľudia zo spišských Tomášoviec ešte položia dlažbu, namontujú toalety, zapoja vodu a sťahovanie sa môže začať. Zo spišských Tomášoviec Marie Balážová, RTVS.